Majitelia starších rodinných domov často premýšľajú nad tým, či ich fasádu, povalu alebo stropy zatepliť minerálnou vatou alebo iným izolantom. Vybrať vatu, polystyrén alebo napríklad striejkanú burpenu? Rovnaké otázky si kladla aj rodina, ktorá chcela zrekonštruovať a zatepliť dvojpodlažný podpivničený rodinný dom z čias prvej republiky. Je postavený z plných pálených tehál s hrúbkou opodných stien 45 až 60 cm. Súterén je postavený z opuky. Manželia sa preto obratili na skúseného stavebného projektanta, ktorý im navrhol kompletný projekt rekonštrukcie a zateplenia domu. Pomohol aj s vybavením stavebného povolenia. V pôvodnej podobe bol dom v podstate neobyvateľný, pretože ho nebolo možné vykúriť. Na zabezpečenie tepla a teplej vody bolo potrebných až 40 MW energie ročne. Navrhnuté energetické opatrenia preto zahŕňali zateplenie domu, inštaláciu tepelného čerpadla a výmenu okien. Všetko s cieľom znížiť spotrebu energie až o 90%. Prvým krokom bola voľba fasádneho izolantu a jeho hrúbky. Ľudia si často myslia, že hrubé steny netreba zatepľovať, ale opak je pravdou, vysvetľuje projektant a stavebný inžinier Radek Prokop. Samozrejme, ide o dostatočne silnú konštrukciu, ale nie z hľadiska tepelnej izolácie. Tehly majú hrúbku 45 cm. Ide o hladkú pálenú tehlu starú takmer 100 rokov. Navrhli sme izolant s hrúbkou 18 cm, čím sme výrazne znížili tepelné straty cez obvodový plášť budovy. Na zateplenie fasády bola vybraná minerálna vata, a to predovšetkým pre jej dokonalú priedušnosť. Chceli sme zachovať difúznu otvorenosť konštrukcie, pričom veľkou podmienkou bolo vybrať materiály, ktoré sú difúzne otvorené, to znamená minerálnu izoláciu a k nej zodpovedajúci omietkový systém. Vata má difúzny odpor rovný číslu 1, čo je rovnaká hodnota ako pri vzduchu. Je preto ideálnym materiálom na zateplenie starších domov. Ostatné, ďalšie bežne používané izolanty takúto hodnotu ani zďaleka nedosahujú. Pohybujú sa v rozmedzi 20 až 200. Minerálna izolácia bola zvolená aj na zateplenie súterénu, hlavne kvôli nehorľavosti. Stropné izolanty nesmú v prípade požiaru horieť, stekať alebo kvapkať. Zateplenie suterénu je riešené lamelovou minerálnou izoláciou, ktorá sa vkladá medzi existujúce železné nosníky. Má hrúbku 12 cm. Výhodou tejto izolácie je, že má aj povrchovú úpravu, takže je veľmi jednoduchá na inštaláciu a tým pádom aj lacnejšia. Na zateplenie šichmých striech a podlahy povaly bola takisto vybraná minerálna izolácia. Zateplenie máme medzikrokvovú a podkrokvovú izoláciu. Keďže existujúce krokvy neboli dostatočne hrubé, zvolili sme aj podkrokvový systém, čím sme zvýšili hrúbku izolácie až na 34 cm. Minerálna vata bola vybraná predovšetkým kvôli nehorľavosti. Ďalšou výhodou vaty je, že tlmí hluk z ulice, čo ocenia najmä obyvatelia podkrovných bytov. V prípade nášho modelového domu časť strechy tvorí neobyvateľná povala. Tá bola zateplená minerálnou vatou, voľne uloženou na podlahu a zakrytá priedušnými dôchodkovými doskami. Tým sa výrazne ušetrilo na množstve spotrebovaného materiálu aj remeselnej práci. Celá rekonštrukcia domu vyšla majiteľu približne 100 000 eur. Návratnosť investície nie je len o úspore energie, ale predovšetkým o tom, že získali moderné a komfortné bývanie na celý život. Životnosť použitých materiálov presahuje 50 rokov, takže investícia sa rozhodne oplatí.